Ahojte, ja som Adriana a vítam vás pri tohto týždňovom Fresh. Aký žáner hudby je pri cvičení najlepší? Otázka, ktorá prebehla mysľou každému jednému z nás. Dnes si predstavíme odporúčania od odborníkov, ale najskôr si vypočujeme horúce novinky z hudobného sveta. O prvú novinku sa nám postaral Bruno Mars a Anderson .Paak. Spoločne tvoria zoskupenie Silk Sonic. Ich prvá ochutnávka je Lead Door Open z ich pripravovaného albumu. Pieseň nás vtiahne do 70. rokov minulého storočia. Krásne vokály nás prevádzajú po celý čas. Je veľmi príjemná na počúvanie. V pár okamihoch nám môžu pripomínať skupinu The Jackson 5. Fanúšikovia Justina Biebera si prišli na svoje, keď vydal novú skladbu Hold On z albumu Justice. Hneď na úvod môžeme počuť zvuk policajných majákov a pohľad na Justina. Klip začína veľmi dramaticky a pokračovanie navodzuje zimomriavky. Môžeme v ňom vidieť Justina a herečku Christine Cole. Dvojica potrebuje peniaze na záchranu herečkinho života, pretože umiera na rakovinu. James Arthur vydal novú pieseň s názvom Medicine. Pri počúvaní sa môžeme nechať unášať Jamesovým krásnym melodickým hlasom. Keď sa započúvame do textu, nie jedno oko ostane suché. Spevák sám potvrdil, že bojoval s panickými atakmi a depresiami. Milovníci rapu, zbystrite pozornosť. Drake opäť ukázal svoju kvalitu a vydal novú skladbu s názvom What's Next. V klipe môžeme vidieť tancujúceho Drakea v rôznych častiach mesta. Energia v nej určite nechýba. Máme niečo aj pre nadšencov slovenskej scény. Sima Martausová vydala novú pieseň s názvom Podoby. Hneď po vydaní sa stala skladba úspešnou a do dnešného dňa sa nachádza v trendoch. Simin hlas, klip a celkové prostredie evokujú na duši pokoj a harmóniu. Pre niekoho príliš emotívna, potom zás bez citu. Ach, som divná, ak sa bojím malých vecí, ale viem, že si tu. Ak sa venujete akémukoľvek športu, je veľmi pravdepodobné, že máte svoj obľúbený playlist. V dnešnej téme si predstavíme žáner, ktorý odporúčajú samotní vedci. Poďme si spoločne vypočuť klasickú hudbu. Ako píše Psychological Bulletin, vedci už dlhšie riešia otázku, ako na nás vplýva klasická hudba. Pesničky vnímame ako pozadie, ktoré nám hrá počas cvičenia. Podstatné je, že plnia rôzne funkcie a benefity. Jeden z benefitov je, že majú disociatívny efekt. Čo znamená, že nám pomáhajú prekonať bolesť a vyčerpanie. Prvá skladba je od známeho francúzskeho skladateľa Maurice Ravela Bolero. Názov pochádza z ľudového tanca Bolera. Pôvodne ju zložil k tancu, konkrétne k baletu. Je to dielo viacerých paradoxov. Ako prvý solový nástroj môžeme počuť flautu. Máme niečo aj pre milovníkov symfónie. Známa skladateľka Florence Price napísala prvú symfóniu. Bola prvou Priceovou komplexnou orchestrálnou skladbou. Zaujímavosťou je, že to bola prvá symfónia černošky, ktorá odznela v americkom orchestri. Je odporúčaná po cvičení. Pomôže nám vypnúť a oddychnúť si pri regenerácii. Vo vašom playliste nesmie chýbať známy skladateľ Wolfgang Amadeus Mozart. Konkrétne máme na mysli symfóniu číslo 40 v G-moli. Mozartovo dielo najlepšie vystihuje povahu hudobného klasicizmu. Vyznačuje sa celkovou priezračnosťou, melodickým bohatstvom a vyváženou inštrumentáciou. 40. symfónia existuje v dvoch verziách, ktoré sa líšia tým, že jedna je určená čisto pre klarinetov. Skladba je venovaná bežcom, ktorí sú obklopení rozmanitou prírodou. Ak si teda načinec behu, nezabudni si ju pridať do playlistu.
Georges Bizet bol francúzsky skladateľ, ktorý sa preslávil operou Carmen. Opera Carmen mala zaujímavý príbeh, pretože počas premiéry nezožala žiaden úspech. Avšak skladateľ bol presvedčený, že je to jeho najlepšie dielo. Dej opery sa odohráva v Španielsku v meste Sevilla. Príbeh sa krúti okolo hlavnej hrdinky s menom Carmen, ktorá bola na pohľad veľmi krásna. Perličkou je, že Bizet nikdy nenavštívil Španielsko. Hovorí vám niečo meno Antonio Vivaldi? Poďme si o ňom niečo v krátkosti povedať. Antonio Vivaldi bol známy najmä ako taliansky huslista. Zaujímavosťou je, že na skomponovanie jedného koncertu mu stačil len jeden deň a na napísanie opery jeden týždeň. Skladba Concerno číslo 1 La Primavera v preklade Jar patrí do jeho skupiny 4 ročných období. V skladbe môžeme počuť prvky toho, čo u neho evokovalo konkrétne dané ročné obdobie. Opýtali sme sa niektorých z vás, či ste počúvali niekedy klasickú hudbu pri cvičení. Odpoveď je zrejmá. Len 2 z vás siahli po klasickej hudbe. A čo počúvate vy ostatní? Napíšte nám do komentára, prípadne na náš Instagram. Vidíme sa a počujeme opäť o týždeň. Ahojte!